Čaute všetci, opäť som tu ja Halgi, zdravím vás pri pokračovaní Freerun Show a dnes sme si pre vás pripravili ďalšiu časť a môjim hosťom dnes je, myslím si, že asi ho aj tak nikto nebudete poznať, lebo je to taký neznámejší človek, ale nevadí, spoznáme si ho, zoznáme sa. Čaute všetci, vítam vás pri ďalšej pokračovaní Freerun Show. Čaute všetci, vítam vás Halgi pri ďalšom pokračovaní Freerun Show. Dnes sme si pre vás pripravili ďalšiu časť, ktorá bude informačná, dúfam, že nabitá kopec srandov. No a dnes sme si pre vás pripravili... Dobre, posledný krát. Čaute všetci, vítam vás Halgi pri ďalšom pokračovaní Freerun Show. Dnes sme si pre vás pripravili opäť ďalší diel nabitý informáciami. Dúfam, že tentokrát aj srandou, lebo s Vieďom to bolo dosť suché. Vieďo vôbec nie je smiešný človek. No a dnes príde medzi nás Michal Zirus Zurek, prezývaný aj Baklažánový týpek. A ja ťa vítam teda, Miško, poď za nami. Vítam ťa, dobrý deň. No. A každý sa asi pýtate, kto je tento urastený chlapík. Je to môj veľmi dobrý kamarát, aspoň to si myslím, že je môj dobrý kamarát. Píšeme si na Facebooku. Už nejaký ten piatoček. No a teda Zirus je jeden z old school parkouristov na Slovensku. To by ste ani nepovedali, že? Každý poznáte Pašu, každý pozná Ševu, každý pozná Jakuba Halgoša, ale nikto nepozná tých, ktorí vlastne tu prišli na Slovensko s parkourom. Takže Miško, ja ťa vítam. No čo? Točí! Už točíš? Jaj? Dobre, tak ideme na to. Dobre, Zirus, tak moja prvá otázka je na teba, rovno na telo. Kedy a od koho si sa prvýkrát dozvedel o parkoure a kedy si sa cca pokúsil nejaké prvé triky z parkouru? To bolo niekedy 2004-2005. V podstate bol to maturitný ročník, tuším, na strednej škole a dozvedel som sa to od spolužiaka. Sa volá Roman Ďuriga a s ním som sedel v podstate, robil som triatlon v tej dobe. Ja som vtedy ešte jazdil na skate a on začal tiež, on to tak chytilo a potom jedného dňa povedal, že nejde jazdiť, že ide vonku skákať. A že však na skate, nie, že to len tak, hovorím, na korčuliach, nie len tak, vtedy to bolo akože nepredstaviteľné, že idem skákať, čo to je. Hej. A ako potom, že len tak, že ako na nohách, že hop, že no, áno. Tak sme sa začali akože tak strašne pí. Pohode. Potom druhý deň vlastne týchto posmeškov na jeho adresu, tak doniesol notebook, dal to na lavicu a ukázal mi vlastne, to bolo to také svetoznáme prvé video Davida Beleho, proste na Damdulaku. Áno, strašne neskutočné veci. Tam padla sánka, ešte ten večer vlastne sme vybehli vonku s chalami, čo som s nimi na intraku býval aj. Tak sme šli vonku a začali sme skúšať také prvé precízii, výskoky, výlezy na garáže a takéto veci, ako jasné, že tá akrobácia, tak to zatiaľ nie, to prišlo druhý týždeň, štýlom žinienky neboli, telocvične tiež nie, takže piesok tráva. Takže to bolo tak, že vyrazené dýchy a tak, to bolo bežné. A tam sa ukázalo, že kto na to má, kto nie, tak ten s vyrazeným dýchom si sadol vedľa. No. Tak ja už nič. No v podstate v Trenčíne, no? V Trenčíne. Hej. Takže hovoríš, že teda v Trenčíne boli tie tvoje prvé tréningy. S Romanom Ďurigom si chodil. Roman Ďuriga, tento celé pískal, ale my sme v podstate chodievali stále, ešte sme boli viacerí a síce ešte Peter Sabo, s prezývkou ADF. Áno. Potom taký Viktor dlhovlasý. Áno, doteraz. Doteraz. Pozdravujeme ťa.
Potom Viktor Bugardy, alias Bugi. Ten už momentálne v Brne zarezáva ako inžinier. A potom bol Trepko, ktorý mal životný sen byť autobusár, nikto nevedel nikdy prečo. Takže tak, no. A stal sa autobusárom? Tuším, že je niečo ako áno. Tak vidíte, Myslím, že áno. každý sen je splniteľný, choďte si za ním. Teda Trenčín, tam boli tie začiatky. A aký bol tvoj prvý tím parkourový? No, prvý tým, čo sme si založili v podstate, tak sme sa volali, že Bad Company Crew. Veľmi známe. No a s tým sme v podstate urobili aj dosť takú v rámci slovenského parkouru na tú dobu dieru celkom do sveta, lebo sme urobili ako prvá skupina komerčné vystúpenie nejaké, že sme to ukázali verejnosti touto formou. A urobili sme ešte, v podstate bolo to také cestovanie po Slovensku a to ani neviem, ako sa to dostalo a zrazu to bolo, že v médiách. Na Fanko proste, ja som bol v Zaltivej na chate s našimi proste a sedím v aute, ladím si hudbu a zrazu mi tam proste z rádia ide, že Bad Company, že Slovakia, neviem čo, túr alebo boh vie čo a že teraz budú v Bratislave a takto počúvam zázrivé, že čo sa deje, že odkiaľ to vedia. To bolo také celkom vtipné, ale potešilo. No jasné. Dobre, čiže Bad Company, prvá tvoja skupina parkourová. Ako to išlo ďalej, ako ste sa vyvíjali, kedy ste sa rozišli a v podstate také krátke story až dodnes. Fúha. Krátke. Krátke. No, vyvíjalo sa to dobre, veľmi dobre. V podstate mali sme ako aj nejaké to povedomie v rámci toho Slovenska, aj v rámci médií. Mali sme aj nejakých sponzorov drobných, čo sa nám akože tak celkom hodilo, veci zadarmo nikdy nie sú zlé. No a toto z nás držalo do nejakého, ja neviem, 2008 alebo tak nejako. Potom sa to začalo nejako maličko trhať tým, že vlastne každý už nemal čas kvôli tomu na to trénovanie spoločné, že niekto išiel na vysoko do Žiliny, niekto išiel proste, zostal v Trenčíne. Jasné. Niekto do Bratislavy a tak Trepka ďalej. nechceli uvoľniť z autobusovej spoločnosti. Tak. A skrátka už sme začali mať také trošku menšie kontakty medzi sebou, hlavne s Romanom, ktorý to celé spískal. No. A s Trepkom. Takže Roman, ďakujeme. Navždy v našich srdciach. Povie, čo je s ním teraz. To tak vyzerá, ty kokos, keď sa starí rozhodnú ísť parkourovať. Ako to je teraz s tebou, so skákaním? No, so mnou so skákaním to už nie je tak aktívne. Akože ešte si viem skočiť niečo, hej. Do niekoho? A do niekoho, ale už to není také aktívne, ako to bolo kvôli zraneniam, ktoré som mal. Ja som v 21 som mal, keď sa mi s chrbticou trošku pošahalo v aute a platnička sa mi posunula. Keby sa mi posunula trošku iným smerom, je to všetko OK, ale mne sa posunula tak debilným smerom, že jednoducho ani operovať, ani nič a doteraz v podstate mám následky z toho, že mi to trošku vyžaruje tá bolesť do nohy, takže som trošku obmedzený v tom pohybe, ale už viem existovať, už si aj potrénujem a tak, no, ale už to není na to. Jasné, no. Lumpačenie sa ako predtým, no. Takže to bola taká moja prvá stopka výrazná, ale tak to som nejako rozhýbal, ale už hovorím, už to není až tak strašne aktívne, no. Jasné. Teraz máš koľko? 9. 29? Aha. Stopni to! Ja nie! Ja som nevedel, že tuto s pánom seniorom robím rozhovor. Ospravedlňujem sa. A to som ho učil sideflip na pieskovisku. A tak. Učil, veru, no. Tak my sme sa so Zirusom teda stretli v Trenčine, hlavne Šokujúco. vlastne on je zdravotná sestra. Tak. Dobre som povedal. Dobre si povedal, dobre. Ako Vyštudovaná som zdravotná sestra, Vyštudovaná. lebo nerobím už zdravotnú sestru. Michal je uznávaný osobný tréner v Bratislave v akom fitku? No jedno je v Ružinové, Victory Fitness, druhé je Tempus
to je v tom, na Zlatých pieskoch. A potom samozrejme, kdekoľvek vonku, Jasne, najlepšie. Áno. To hrá na inteligentného, vždy si pozrie otázku, potom to zavre a potom ide akože, že som hustý. Poď. Takže sme spomenul som, že si osobný tréner v tých fitkách, ktorý si spomenul. Ešte má pamäť, chalan. No, ale ty sa okrem toho a okrem aj teda takého ešte povedla skákania venuješ aj street workoutu. Ak si teda dobre pamätám a viem. Je to tak, street workout. Čiže v akom týme teraz sa orientuješ a pôsobíš? V akom týme, ako sa orientuješ, to všetci dobre vieme, ale v akom týme pôsobíš? No, je to street workout Lokomotíva. V podstate sme takú banda chalanov, ktorí v podstate mali radi pohyb a myšlienku toho, že proste ťahať na to ľudí, lebo dnešná doba je úplne zlá na toto. Jasné. Takže sa snažíme trošku jednak ísť príkladom, čo sa toho cvičenia týka a potom ťahať tých ľudí vonku prostredníctvom našeho iriska, ktoré sme zriešili minulý rok na Draždiaku, ste vítaní. A na ňom v podstate celé leto sme robievali akcie každý víkend, kde sme si pozývali rôznych hostí a tak ďalej. A robili sme im tie programy, súťaže pre deti a tak ďalej, čo malo veľký úspech, takže street workout Lokomotíva. Dobre, ďalšia otázka. Ty ako teda ten old schooler alebo z tých začiatočníckých chlapcov na Slovensku, čo sa týka parkouru, ako vnímáš dnešnú komunitu, dnešné dianie celosvetové, celoslovenské alebo takéto videá, nejaké výkony, čo sa týka porovnania, čo boli, teraz sú. Takže taký tvoj postoj k tomu alebo názor. Podľa mňa to má dve také stránky. Že jedna je, že úroveň išla hore. To ide vždy a všade. Že úroveň išla mŕte hore a tie veci, čo sa skáču dnes a čo sa skákali predtým, to sa nedá ani porovnať. To je niekde úplne inde. A vo svete to ani nehovorím, to je úplne, že na tabletky. Rusko? Áno. Ale na druhej strane zase, ono ma mrzí strašne, že sa strašne rozpútal taký ošial, že súťaží a každý s každým sa strašne porovnáva a akože súťaživosť do istej miery je dobrá, ale v tomto prípade, keď sme my začali s parkourom, bola to proste komunita, ktorá tam nikdy nešlo o to, že ten vie to a teraz tam ten bude hustý a tam ten keď je hustý, tak bude chodiť proste takto. No bolo to o tom, že jednoducho keď niekto niečo vedel, tak automaticky radil tomu druhému, že ako to má dať a tak proste aj tie stretávky, ktoré sa po Slovensku robili v tej dobe, takzvané jammy, tak proste to bolo o tom, že vidieť sa, mať spolu nejaký tréning spoločný, prežiť nejakú srandu, proste paráda. Dneska to čo vnímam tých mladých proste ako sú, tak zazerajú strašne na seba, že len čakajú jak psi proste, kedy kto niečo skočí. No jasné. A proste, shit, to dám. A to dám lepšie a ide preč proste a... Hej. To čo je? To tak, no. Jednoducho proste tá komunita už není to, čo bývala. Je to strašne tak popartičkované a ako náhle niekto vyčnieva trošku, tak už si myslí, že môže chodiť a rozprávať, alebo ja neviem, proste je to také, nie je to úprimné, až tak, ako to bolo. Ale ja si myslím, jasné, že sú... Ono z toho podľa mňa aj vyrastú tí ľudia, keď zistia naozaj o čom sú to mladí chalani. To určite. A sú pobláznení z tých videí, čo vidia a snažia sa to teda svojím spôsobom napodobniť. No, jasné. A nemajú, lebo my sme mali nejaký svoj štýl a ten sme si išli. Aj teda filozofia, ja mám takú, že naozaj, že každý nech má svoj štýl a nech sa nesnaží napodobňovať Pašu. A tepláky jak Paša. S dierou. My sme napríklad boli tí prví, ktorí z tej generácie tých prvých a nám nikto nemal ako radiť. Že ono, to bolo strašné mínus a
tak vedelo dochádzať aj k tým úrazom častejšie, ako chvála Bohu sa nám vyhli, ale jednoducho boli tam také, že narazené špičky, bolesti v píšťal, kolena, hej a tak ďalej. To všetko nikto nám nemal ako povedať, čo sú základy pri tomto športe a tak ďalej. Nebolo to vtedy ani na internete, pretože to bol proste boom, vtedy David Bele dal vonku video, až vtedy to svet spoznal. A teraz už sú tu tie staršie generácie, ktoré si tým prešli a vedia radiť, takže tým mladým určite, alebo v každom takomto športe odporúčam, že aby počúvali a trošku viac si vážili slova tých starších. Nie, že proste, on ma chce poučiť, to je debil, serem na ňo, zase je múdry, vie, že ja mám svoj rozum. Ono treba sa nad tým fakt zamyslieť, lebo tí ľudia vedia, o čom hovoria a prešli si tou trasou a vedia, čo je dobré, čo je zlé, takže počúvať starších, rady starších. Počuli ste? Počuli ste? Počul si? Nie, že uvidí video a pôjde hneď vonku skákať z garáže salta, hej, jak my, keď sme boli sprostí. On najviac, ale základy, proste chodte od základov a chodte od zeme. Od zeme. Od zeme. Tak, presne tak. Dobre, Miško, ja ti ďakujem. A tebe môžeš ísť. Ďakujem, ja pôjdem za chvíľku. Takže toto bol Michal Zirus Zurek, jeden zo začínajúcich parkouristov na Slovensku, keď to teda prišlo na Slovensko, ten veľký boom parkourový z videa od Davida Beleho na Damdulaku, ako skákal na tej lezeckej stene. Video si môžete pozrieť v popise. Ja by som ešte len, že ja som iba jeden z tých, nás bolo viac. Jeden z tých. Aby som proste to... Á, dobre. Áno. Koho to zaujíma? Ja neviem, aby nebol niekto škodný, vieš. Hej, teraz napríklad úplne prví, ktorí boli vôbec, tak to boli z Košíc, Eastway. Oni už sú dávno zaniknutí, neviem, či majú ešte dáke videjko na YouTube vôbec, ak to nestiahli už YouTubáci. Máš nejaký kontakt na nich? Nie. Ale oni už majú možno teraz... Takže Eastway, možno aj 45 rokov možno už majú, hej. Prichádzam si po vás, páni. Dobre, takže ja ti teda ďakujem. Dúfam, že pre vás, milí diváci, to bolo zaujímavé. Ja si myslím, že určite zaujímavé aj poučné. Bola tam nejaká sranda, samozrejme sílená sranda, hej. Na to halgím sa nedá proste. On povedal, že buď vtipný a to proste pozrieš, vidíš, nechceš. Pozor. Dobre? A furt pozor. Čo by deti v Afrike za to dali? Aj, bysťu. Dobre, vidíme sa pri ďalšom pokračovaní Freerun Show. Ja sa na vás teším, teší sa na vás aj Zirus, ale už z tej druhej strany. Obrazoviek. Ďalším mojím hosťom bude neprezradím, ale určite sa máte na čo tešiť. Bude to zase kopec randy, informácií, takže teším sa na vás ľudia. Peace out a pozdravujeme vás z Alegrie v Bratislave, v Petržalke, takže prídite navštíviť toto super miesto. Urobili mi skvelú kávičku a robia tu perfektné hamburgery. Takže ja sa idem napchať. Čaute všetci. Kam išiel? Dobre.